Odišli zo svojich rodín, aby im poskytla útočisko. Opustili prítomnosť, aby sa v budúcnosti stali históriou. Siahli si na dno svojich síl, aby na nej mohli zostať. Prišli sem nájsť svoju kreativitu a ukázať svoj talent. Teraz musia skrotiť písmená a naučiť sa ich využívať v boji za pravdu a spravodlivosť. Iba tí najlepší dostali možnosť ukázať, čo v nich je. Iba tí najvytrvalejší prekonajú prekážky. Iba najsilnejší vydržia bojovať až do konca. Staň sa aj ty jedným z vyvolených.